Ahojte, milá skupinka. A dnes sa pozrieme, či sa niečo udeje v tvojom živote, niečo zázračného. Pozrieme sa na to. Pozrieme sa na to. Či sa udeje ti niečo zázračného, niečo úžasného. V prvom rade máš tu dlhodobé plány, ako získať svoje financie. Viac menej, už mám staršie karty, takže ospravedlňujem sa za kvalitu, ale nevadí nám to. Pardon. Takže dlhodobo plánuješ nejak sa usadiť, nejak sa premiestiť, niečo v novom tvojom živote, viac menej by si potreboval zmeniť. Ale taktiež potrebuješ nejakú finančnú pomoc, niečo, čo by si veľmi rada prijala ohľadne financií a tiež máš plánu sa odsťahovať, odísť, lebo už toho máš dosť, už máš veľa starostí, obávaš sa, máš negatívne myšlienky, hlavne na financie. Je tu nejaký človek, ktorý príde do života a môže ti finančne pomôcť. Je to zabezpečený muž v mužskej energie, môže to byť aj žena, áno. A viac menej vy by ste dostali od neho niečo naozaj, čo vám finančne pomôže, takú finančnú bombu, ak sa povie, áno. Môžete získať aj prácu, môže to byť váš nový zamestnávateľ, ktorý vám poskytne prácu a viac menej vám tá práca dopadne, áno, mala by vám dopadnúť dobre, ale zase sú tu nejaké prekážky vo vašej hlave. Čiže ako keby to nešlo tak podľa vašich predstav. Áno, dostanete prácu, ale nemôžem nastúpiť kvôli času, kvôli niečomu, na čo viac menej vy ako keby sa zameráte, áno. Ďalšia vec, čo máte robiť ďalej. Čo máte ďalej robiť? Máte robiť to, čo milujete. Máte tu aj uznanie, že sa vám podarí tú prácu urobiť až do konca. Ďalej vám prichádza tu nejaký človek, ktorý vlastne, môže to byť samozrejme na tom pracovisku, ako som už zmiňovala. Môžete sa tu zoznámiť spolu, áno. Nejaký človek, ktorý bude veľmi príťažlivý, ale pozor, nebude úprimný, dávať sa na to pozor, bude taký, že rozhadzuje peniaze, proste hazardné hry, má nejaké závislosti, proste nebude to úprimný človek, treba si dávať pozor. Tak. Potom vlastne, ak sa vám bude dariť,